Na piatich miestach v Košickom kraji vznikli unikátne landartové diela. V rámci projektu Umenie na mieste X jedinečným spôsobom prepájajú umenie, človeka, prírodu a danú lokalitu. My to berieme ako taký aj rozvojový prvok, aj umelecký prvok, aj prvok a príspevok do cestovného ruchu, ktorý bude vlastne ešte viac zviditeľňovať tieto dané lokality. Samotné dielo je umením a umenie je komunikáciou. A teda je našim cieľom, aby sme vytvárali takýto prienik strety záujmov jednak prírody, umenie človeka, samotnej krajinky, aby sme vytvárali takéto turistické body. Výsledné umelecké diela vzišli z viackolovej verejnej súťaže, kde odborná porota vybrala 5 najlepších projektov. Tieto umelecké diela nám vznikli v Sanssouci pri Kaplnke v Iliašovciach, to je Figová jama. Na Turzové vznikla krásna račia procedúra, ktorú sa určite oplatí vidieť. V zádieli máme kometu, pri Herlianskom gejzíre vznikli slnečné hodiny. No a samozrejme nevynechali sme ani Dolný Zemplín medzi Bodrožie pri Senianských rybníkoch, kde máme dielo Kúkaň. Všetky umelecké diela sú v prírodnom prostredí umiestnené s ohľadom na ducha konkrétneho miesta, no zároveň tomuto miestu dodávajú nové významy. Tieto samotné plastiky častokrát v podstate komunikujú s tým daným miestom. Tie samotné miesta sú v podstate veľmi špecifické, ale tie plastiky, myslím si, bežnému návštevníkovi odprezentujú súčasný výtvarný pohľad. Všetky zmieňované diela sú mimoriadne premyslené, kontextuálne pracujú s tým miestom a s časom, kde vlastne vznikli. Sú príkladom umeleckých diel citlivo zasadených v krajine, ktoré pracujú s tým, aby nevytvárali environmentálnu záťaž. Myslím si, že ponúkajú veľmi netradičné a možno aj nečakané zážitky a určite každému, kto sa rád túla po okolí Košíc, odporúčam, aby sa prešiel aj po týchto piatich lokalitách. Roman Martinský, Telke.